Ah, už jste tu. Ako si sa tváril, keď si zistil, že ťa vzali do Nexterie? To si vôbec nepamätám. Šťastne. Čo? Hej, dobre. Fakt? OK. Čo si sa o sebe dozvedela vďaka Nexterii? Dozvedela som sa, že môžem si oveľa viacej veriť. Niekedy, aj keď mám nejaké utopistické myšlienky, tak im môžem veriť. Že možno dokážem viacej, ako sama uvedomujem. Okolo nás je množstvo ľudí, ktorí majú podobnú víziu a snažia sa zlepšiť Slovensko k lepšiemu. Dozvedel som sa o sebe to, že dá sa ísť za svojimi cieľmi a netreba sa toho báť. Ako by si vysvetlil svojej babke, čo je Nexteria? No, sme taká partička správnych ľudí. Nechodíme len chlastať po krčmách, ale ako robíme nejaké zmysluplné veci. Sú to rôzne kurzy, diskusie a workshopy s fakt zaujímavými ľuďmi. Druhá škola, ktorá ma naučí niečo viacej o tom reálnom živote, o profesijnom živote. Nexteria je taká úžasná skupina ľudí, ktorí dokážu formovať osobnosť človeka. Ľudia, ktorí chcú meniť veci okolo seba a ľudia, ktorým je spolu strašne dobre. Mali sme veľa úžasných kurzov. Kurzy aj všetko bolo super. Mnoho sa dalo dozvedieť, naučiť. Som hrdá, že som sa dostala do Nexterie a aj vďaka nej môžem robiť na projektoch, ktoré robím. Čomu sa momentálne venuješ? Študent na matematicko-fyzikálnej fakulte a okrem toho sa venujem nabieraniu skúseností v rozvoji biznis produktov v spoločnosti Softec. Pôsobím v organizácii neziskovej ID Space Team. Tam sa venujem primárne projektu Quick Cancele, ktorý dáva priestor začínajúcim organizáciám. Nespím a potom robím v dvoch firmách. Momentálne som doktorandom na Ústave merania Slovenskej akadémie vied. A okrem toho, tak ako vlastne celé moje vysokoškolské štúdium, sa venujem vzdelávaniu talentovanej mládeže v matematike. Momentálne pracujem v slajde, kde komunikujem s zákazníkmi a pomáham im, aby ich eventy boli čo najlepšie. Celkovo sa venujem online marketingu. Momentálne pracujem ako community manager v Konekte. Rozbieham sociálny projekt sociálneho podnikania, kde sa budú môcť realizovať ľudia so zdravotným postihnutím. Aká je tvoja vízia? Šťastná rodinka a zmysluplná práca. Celý môj život sa delí medzi matematiku a vzdelávanie mládeže. Niečo na prieniku týchto dvoch vecí. Moja vízia je byť šťastnou celý život. Moja vízia je robiť všeobecne prospešné veci, ktoré sú zmysluplné a pri ktorých sa môžem vždy naučiť niečo nové. Mojou víziou je, aby každý z nás cítil väčšiu zodpovednosť za to, ako to okolo nás vyzerá. Moja vízia je zlepšovať život ľuďom, ktorí sú okolo mňa. Že tých ľudí okolo mňa by som dokázal inšpirovať alebo tak nejak im ukázať občas taký ten pohľad na svet, že sa dá z neho tešiť. Naozaj, aby ľudia okolo mňa boli šťastní, aby som sa nejakým spôsobom mohla aj ja k tomu pričiniť.